Dnes 8. júna od skorých ranných hodín začali pracovníci naťahovať nový, dlho očakávaný asfaltový koberec v areáli materskej školy na Gorkého ulici. Do dnešného rana sme nechceli veriť tomu, že sa začína niečo robiť. Stroje, ktoré sme ráno stretli na školskom dvore, boli veľkým povzbudením nielen pre nás, ale aj pre rodičov a samozrejme predovšetkým pre naše deti. Nerozbijeme si kolena ani hlavu. Nesošúchame topánky. A keď pozriete cez okienko vonku, čo tam vidíte? No, že skúste pozrieť. Auta! A čo robia? Tá zoplavujú. Chodník. Projekt sa podarilo skutočniť z rozvojových fondov. Sumu vám nepoviem, myslím, že ani nie je podstatná, pretože uvidíme, čo tu sa ešte vyskytne, či náhodou nebude musieť mesto dofinancovať z tých biedných peňazí, ktoré má a ktoré nám terajšia vláda nejako sa snaží ukradnúť, a to poviem na rovinu. Ale sme radi, že vôbec sa to podarilo. Ospravedlňujeme sa všetkým občanom za to, že úprava okolia a exteriéru tejto materskej školy má značné zdržanie, avšak máme za to, že končili sme stavebnú úpravu celej tejto materskej školy, aby sme jednou kvalitou nezničili tú druhú. Až teraz pristupujeme k exteriéru a asfaltovaniu. Asfaltový chodník bude dokončený zajtra. V krátkej dobe budú môcť všetci žiaci a rodičia už užívať si novú kvalitu, včetne interiéru, tak aj exteriéru. Práce na materskej škôlke však nekončia. Samospráva plánuje urobiť ešte zelenú strechu v rámci projektu vodozádržných opatrení. A plus ešte, tak by som povedala, že z mojej iniciatívy som dala posúdiť niektoré stromy. Dennodenne som tu a budem sledovať, aby sa to dokončilo.